100 000 príjmu ročne, investícia do prvého stroja, tá sa im vrátila za menej ako pol roka. A čo urobili? Objednali si od nás ďalší stroj. Predávaš stroj na čistenie filtrov DPF vo firme Automatic už niekoľko rokov. Ako sa darí tvojim klientom? Dá sa na tom naozaj zarobiť? Vieš čo? To je veľmi dobrá otázka, lebo mám napríklad takého klienta, Francúzsko, je to Centauri a oni začínali s jedným strojom. Nedávno som s nimi hovoril a hovorili, že dnes čistia viac ako 700 filtrov ročne. Takáto služba u nich stojí medzi 140 a 150 eur, pričom samotné vyčistenie filtra ich nestojí viac ako 10 eur. Tu sa to dá ľahko spočítať. 100 000 eur príjmu ročne, investícia do prvého stroja sa im vrátila za menej ako pol roka. A čo urobili? Objednali si od nás ďalší stroj. Super, že si to spomenul. Poznám veľmi podobný príbeh len v Česku. Firma Autorozvody z Kolici si v roku 2021 kúpila prvý DPF stroj. A teraz si predstav, denne robia niekoľko desiatok filtrov. V prvom roku urobili 300 filtrov a o 3 roky neskôr už takmer 800. Dnes už rozmýšľajú nad ďalším strojom. Automaticky. Vieš čo? Začínal som predávať stroje takmer pred 10 rokmi a vtedy málo kto vôbec veril v čistenie DPF filtrov. A dnes sa tí istí ľudia vracajú po ďalší stroj, po druhý, po tretí, lebo nestíhajú termíny. Iní sa vracajú, lebo hľadajú novú technológiu čistenia, pretože Sara sa neosvedčila, nie je taká účinná. A myslím si, že to je najlepšia odpoveď na otázku, či sa do toho oplatí ísť, či sa oplatí kúpiť takýto stroj.